štúdio Vlado a Johanka uvádzačujú za plechovými dverami na železnej studničke v Bratislave. Priatelia, sme na železnej studničke a celé roky mi vŕtalo hlavou, čo je za týmito plechovými dverami. Teraz je to konečne otvorené, tak ideme s Johankou na prieskum. Čo ty na to, Johy? No, dneska má Johanka aj príľbu, síce cyklistickú. Johy, bezpečnosť je prvoráda, myslí na to. Áno. Poďme. Čo tam je? Zaujímavé. Oblé steny. Vyzerá to ako pivnička. Nejaký výklenok. No podľa toho spodku možno, že je to zamurovaná chodba, ťažko povedať. Víš, tu dolu si všimni, to je prach. Tu je ďalší, tehlový výklenok. Čo vyzerá to celkom dobre na to, že to má x rokov. No toto bol pravdepodobne bočný vchod. Už sem žiaľ nedá dostať, ale môžem vám ukázať. Tu je cesta, ktorá išla von. No ako sa ti ľúbi aj pivnica? Pekná je. Poďme von. Tak vchádzam do druhej pivnice na železnej studničke. Ako vidíte, je pomerne priestranná, má tehlovú klembu. Vždy som chcel vidieť, čo je vnútri, tak konečne som sa mohol pozrieť a môžete vidieť aj vy. Neviete niekto, na čo slúžila táto diera uprostred pivnice? Na výlete sme našli krásneho hadíka. Pekne syčí.